Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. To, čo sa teraz deje, je, že zrazu niekto, kto bude vybavený dostatočne veľkou politickou mocou, bude môcť tomu riaditeľovi najprv pohroziť tým, že pozri sa, závisíš na mojej politickej vôli a prípadne ako tú politickú moc potom aj využiť na to, alebo skôr až zneužiť na to, aby, aby toho človeka, ktorý a si tam tú prácu robí, možno nie podľa a nejakých mocenských špičiek, tak aby ho, aby ho jednoducho poviem to expresívne popravil. Nemal by ich vlastniť štát, no ani súkromník. Ich majiteľom či vlastníkom by mala byť verejnosť. Áno, reč o verejnoprávnych médiách, ktoré sa v týchto dňoch opäť dostali do pozornosti, lebo po nich opäť poškolujú ja teraz veľmi intenzívne tí, čo by nemali politici a hneď spôsobom, ktorý vyvoláva znepokojenie nielen doma, ale aj za hranicami. Zákonom, ktorý jednu inštitúciu ruší, aby druhu založil. Zrušuje tak riaditeľa pôvodnej, aby mohli mať riaditeľa novej. V tej novej budú rady, do ktorých sa už zo zákona nedostanú takí, ktorých by tam nezvolila vládna väčšina. Naviac chcú mať zo zákona dosah aj na obsah. Ak však hovoríme o verejnoprávnosti, o čom vlastne hovoríme? Ako si ju predstaviť, či ako ju rozpoznať? Kto si vlastne môže môže robiť nároky na jedno verejnoprávne médium a aké je jeho poslanie informovať, formovať či aj zarábať. Otázky, na ktoré sa pozrieme s Adamom Solgom z katedry žurnalistiky Bratislavskej univerzity Komenského. Je streda, 20. marec, počúvate podkaz Ráno na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Actuality SK. Ešte raz teda verejnoprávnosť a jej podoby a Adam Solga z katedry žurnalistiky Univerzity Komenského v Bratislave. Vítejte v rám na hlas. Dobré ráno, prajem. Poďme teda rovno k tej verejnoprávnosti. Predsa len je to teraz téma dní, keď sa má transformovať RTVS na akúsi star Slovenska. Čiže keď chceme hovoriť o verejnoprávnosti, ktorá je zo zákona privienku týchto inštitúcií, či tej zanikajúcej, či tej, ktorá má vzniknúť, majú to byť verejnoprávne inštitúcie s cieľom verejnej služby. Dôležitejšie, než hovárať sa o tom, či pôjde o médium verejnoprávne alebo médium štátne je zhovárať sa práve o tej časti, ktorú tvorí ten, ten obsah. A to je tá, práve tá služba verejnosti. Pretože verejnoprávnosť, často si ju zamieňame v tom bežnom jazyku a často si neuvedomujeme, aký je rozdiel medzi verejnoprávnymi médiami a štátnymi médiami, ale tá verejnoprávnosť sama o sebe predstavuje v podstate len takú tú organizačno právnu formu, ktorú to médium dostáva pri svojom vzniku. Avšak podstatná je práve tá služba, tá obsahová časť, obsahová stránka. A tu už potom samozrejme máme na ňu nejaké nároky. A tu už verejnosť právom očakáva, že bude dosahovať určité parametre. Keď sa môžeme hrať alebo nejakým spôsobom aj vychádzať z toho samotného pojmu verejnoprávnosť. Kto má na tú verejnoprávnu inštitúciu vlastné právo? Keď sme v úvode hovorili o tom, či štát či nejaký vlastník súkromný a došli sme k tomu teda, že na ňu môže mať a má mať právo práve verejnosť? Na to, aby takáto inštitúcia vôbec vznikla, je nevyhnutné, aby existovala určitá politická vôľa, aby nejaké štátne orgány podnikli celkom konkrétne proky, kroky aby takéto médium, verejnoprávne médium, pretože o tých sa teraz rozprávame, vôbec mohlo vzniknúť. V momente, keď vznikne, a tak vzniká s určitým zámerom. Tým zámerom je naplňať presne definované ciele a úlohy, ktoré sú jednoducho tej inštitúcii dané do vienka. Tu je veľmi dôležité si ale uvedomiť, že kým tá štátna moc na začiatku vlastne vytvára všetky tie podmienky, pripravuje vlastne ten legislatívny základ, tak potom neskôr by už mala štátna moc zasahovať čo najmenej a skôr by sa mala strániť nejakých konkrétnejších zásahov, mala by vytvárať samozrejme také prostredie a také konkrétne podmienky, aby potom to verejnoprávne médium mohlo fungovať a slúžiť. No a komu má slúžiť? Pochopiteľne verejnosti. Aj hey, vy tu hovoríte už hneď o štátnej moci, ale ten zmysel toho, že v podstate je to regulátor, ktorý nastavuje nejaké pravidla aj pre fungovanie takýchto inštitúcií. Ale chcem sa ešte vrátiť opäť na začiatok, naozaj k tej otázke verejnoprávnosti. Ak hovoríme o čom si verejnoprávnom, teraz hovoríme o verejnoprávnom médiu, jedno zanika, druhé má vzniknúť. Čo je obsahom tej verejnoprávnosti? Zostaňme ešte stále pri tom výraze, pojme. Čo je verejnoprávne a čo verejnoprávne nie je? teda bavíme sa skôr už teraz asi o službe verejnosti. A tá služba verejnosti práve má Čiže, čiže keď hovoríme o verejnoprávnosti, musíme do toho dávať vždy tú službu verejnosti. Hej? Samotná verejnoprávnosť nám toho povie veľmi málo. Pretože verejnoprávnosť znamená, že vlastne to médium je kreované na základe, alebo podklade nejakých noriem verejného práva. A jeho opozitom sú potom médiá súkromné, ktoré sú zase kreované na iných základoch. Hej? Ale nás práve zaujíma tá služba verejnosti. Pretože aj štátne médiá môžu poskytovať dobrú a kvalitnú slupu verejnosti v prípade, že sú dobre nastavené mechanizmy, podmienky a mechanizmy. A tu na Slovensku sme však v trochu inom kontexte. Ja vám do toho vstupím, aby bolo diskusia. Keď vy hovoríte o štátnych médiách, to je už je čosi iné. To sú už médiá, ktoré sú, ktoré sú, vlastnené samotným štátom. Hej, v prípade verejnoprávnych médií nemôžeme hovoriť o tom, že ich majiteľom je štát. Aký je rozdiel medzi štátnym a verejnoprávnym? Toto je práve ten problém, ktorý, ktorý sa snažíme riešiť aj my ako teoretici. Keď človeku poviete u nás, že verejnoprávne médium a štátne médium tak príliš nerozlišuje. Keď mu vysvetľujete, že verejnoprávne médium je také médium, ktoré má slúžiť verejnosti a nie teda nejakej štátnej moci, tak zase medzi tým nebude úplne celkom rozlišovať. Dôležité, čo je to slúžiť verejnosti? To znie veľmi... Pre, pre bežného človeka, ktorý sa nezaujíma o tú mediálnu problematiku, to môže znieť veľmi abstraktne. Pre nás samozrejme preto dôležitejšia tá náplň, tá, tá služba, ktorá jednoducho je vykonávaná a v našich podmienkach, teda tá služba verejnosti, tu vykonajú verejnoprávne médiá. Boli sme po páde komunizmu prvou krajinou ktorá kreovala verejnoprávne médiá. V tom procese transformácie, po tých naozaj veľmi, veľmi prevratných zmenách politických a sociálnych a ekonomických, ktoré prišli na prvom 80. a 90. rokov, sme my tu konkrétne na Slovensku a v Československu boli prvá krajina, ktorá si vpísala do zákona, že máme verejnoprávnu televíziu a verejnoprávny rozhlas. Trvalo nám však veľmi dlho, kým sme našli a kým vôbec sme, sme veľmi dlho a, a komplikovane sme hľadali, že čo to znamená uh, mať verejno, aký je tam rozdiel medzi, medzi verejnoprávnym a medzi štátnym. A nie vždy to dokáže verejnosť rozlíšiť. A práve na základe toho, že ako vyzerá potom už ten samotný obsah a tá samotná služba verejnosti, práve na základe tohto dokáže verejnosť rozlišovať. Pretože štátnu televíziu z tej uh, našej perspektívy chápeme ako televíziu, ktorá je pod veľmi výrazným vplyvom štátnych orgánov, mocenských orgánov. Opakujem, aj v Európe sú príklady, kedy toto nemusí byť ten, ten najväčší problém a, a nemusia to nutne byť s tým, že by to médium bolo neschopné si plniť nejaké svoje úlohy. U nás sa ale tá tra tradične verejnoprávnosť spája práve s tou službou verejnosti, pričom ale tá služba verejnosti predstavuje istú takú tú ideovú obsahovú formu, tú náplň a tam potom už vidíme aj nejaké konkrétne kritéria. A má slúžiť verejnosti, má slúžiť tomu, aby verejnosť bola adekvátne informovaná má slúžiť k tomu, aby boli zachovávané v štáte demokratické princípy, aby bola čo najväčšmi garantovaná pluralita názorov, pokiaľ ide o televízne spravodajstvo a publicistiku, aby bola dosahovaná napríklad hodnota vyváženosti, aby sa vďaka tomuto podarilo napríklad zachovávať aj nejakú férovú súťaž politických síl. Hej, to všetko jednoducho je je u nás nerozlučne späté s verejnoprávnosťou, ale opakujem, tá služba verejnosti nie je celkom to isté ako verejnoprávnosť, pretože verejnoprávnosť predstavuje takú tú organizačnú formu, právnu formu, zatiaľ čo tá služba verejnosti to je to, čo naplňa vlastne tú, tú inštitúciu a to je zároveň to, čo, na čo tá inštitúcia slúži verejnosti. Ale tá právna forma je v službe v podstate poslanú jedného verejnoprávneho média, čiže to má zmysel takýmto spôsobom aj, aj pomenovať. To určite áno, ale keď sa napríklad budeme dnes rozprávať ešte aj o tom novom zákone a návrhu zákona a o tom novom médiu, tak to tiež predsa zostáva formálne verejnoprávne. V zákone napísané, že to bude verejnoprávna inštitúcia. Avšak, keď sa my na to pozrieme ako teoretici a ľudia, ktorí sa venujeme výskumu médií, budeme mať tendencie možno polemizovať o tom, že už v tomto prípade a v tomto bode nepôjde o štátne médium. A budeme samozrejme potom ďalej sa rozprávať aj o tom, že komu tu má slúžiť a ako bude schopné naplňať a, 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 vlastne vykonávať tú službu verejnosti. No nehovorte do budúcnosti, v budúcom čase poďme sa o tom baviť hneď. Teda majú vo výjimku, všetko ich ten starý zákon z roku 2010, ktorý dával vznik a život RTVS a aj ten aktuálny, ktorý sa teda je návrhom, dnes sa, končí, my nahrávame v, v, útorok, 19. marca aj posledný deň pripomienkového konania, tak ten tiež má v tom výjimku, že verejnoprávne médium a predsa len vidíme, aký je povyk. Keď som sa pozeral teraz aktuálny, koľko tam pripomienok, takmer 150 takých tých klasických. Je tam 15 hromadných pripomienok politické strany. Saska hovorí, že má jednu hromadnú pripomienku z 11 tisíc podpismi. Čiže obidve si dávajú, deklarujú, že chcú byť verejnoprávne. Na druhej strane hovoríte, že vy, odborníce verejnoprávnosti, máte s týmto aktuálnym návrhom problémy. V čom? Tých problémov je niekoľko, väčšina z nich je pertraktovaná na verejnosti veľmi, veľmi masívne a často možno aj s veľmi vybičovanými emóciami. My sa samozrejme snažíme na túto problematiku pozerať podstatne vecnejšie, ale teda v každom prípade niekoľko kontroverzných bodov by sme tu určite našli. Ten najkontroverznejší ten práve tkvie v tom, že bolba riaditeľa zrazu bude prenesená na a, radu. Hej, predtým bol riaditeľa volila Národná rada Slovenskej republiky. Teraz to bude teda rada tej novej inštitúcie, m, ktorá sa má volá teda Slovenský, Slovenská televízia a rozhlas. No a um, jeden z takých tých úplne ako naj, najzásadnejších bodov je, že, že nielenže ho bude voliť, ale bude ho môcť aj odvolávať. A Určite to najkontroverznejšie, čo by sme tu našli, tak je to, že, že môže tá rada odvolať riaditeľa aj bez udania dôvodu. To je veľmi silný nástroj a, a keďže tá rada bude kreovaná politicky, tak je to naozaj prevodová páka na to, aby politická vôľa niekoho, kto bude práve v tom momente držať v rukách dostatočne veľkú moc sa uplatnila vlastne aj vo vzťahu k tomu generálnemu riaditeľovi, v prípade, že ten generálny riaditeľ nebude možno poslúchať. Pretože ak si ten generálny riaditeľ nebude plniť poriadne tú svoju úlohu, tú, tú svoju funkciu, nebude vykonávať tak, ako má, na to myslia iné ustanovenia zákona. A vlastne na to myslia aj ustanovenia toho súčasnosti platného zákona 532 z roku 2010. Preto to by nebolo. Treba robiť nejakú zásadnú zmenu. A... Jednoducho to, čo sa teraz deje, je, že zrazu niekto, kto bude vybavený dostatočne veľkou politickou mocou, bude môcť tomu riaditeľovi najprv pohroziť tým, že pozri sa, závisíš na mojej politickej vôli a prípadne ako tú politickú moc potom aj využiť na to, alebo skôr až zneužiť na to, aby, aby toho človeka, ktorý si tam tú prácu robí, možno nie podľa predstav nejakých mocenských špičiek, tak aby ho, aby ho jednoducho poviem to expresne, popravilo. Ja sa tu stále bavíme, je tu obraz z toho, kto riadi a mocenské špičky, hovoríte vy, a máme na druhej strane tuto hovorím o riaditeľovi verejnoprávneho média, ktoré by malo byť nezávislé od moci. Ale keď hovorím o tom narysovaní, teda na, teraz naprojektované tá rada samotná, hej, slovenskej televízie a rozhlasu, čiže tá by mala mať sedem členov, troch z nich menuje minister, aktuálne ministerka, štyria potom majú vzísť z voľby z parlamentu, ktorý teda vieme, teda, že hlasuje väčšinou. Čiže to je tá jedna vec, že to bude celé vo farbe vládnucej väčšiny. To je jeden problém. Hej. A ďalší, vy ste tam spomínali, teda, že ten problém veľký toho samotného generálneho riaditeľa, ktorého môžu voliť a majú voliť podľa tohto, môžu odvolať bez udania dôvodu. To v tom zákone je, ale aktuálna vláda moc hovorí, že tam nebude. Je to ústupok, ktorý stojí za to? Alebo by ste boli za to, že napríklad toto by sa mohlo celé stiahnuť alebo narysovať iným spôsobom? Teraz sme stále pri rade. Ja opäť ako človek z akademického prostredia musím zdôrazniť to, že súčasná vláda zišla z nejakého výsledku volieb. Má právo robiť svoju vlastnú mediálnu politiku, to určite áno. Ale tento návrh zákona ako celok by som asi byť na mieste navrhovateľa, asi by som ho stiahol, asi by som udal podstatne viacej času, a však je otázka, že či jednoducho toto práve ten, ten navrhovateľ toho zákona chce, či nemá ísť o určitú formu prezentácie moci uh, ukázať jednoducho médiám, aj ostatným, nie len, len verejnodoprávne, ukázať celej verejnosti, že jednoducho teraz to pôjde podľa nás, my si to presadíme ako, tak, ako, ako chceme že tu naozaj nejde o takú istú formu seba prezentácie, na ktorú bola využita táto téma. Pretože ja si viem predstaviť, že mnohé z tých zámerov, ktoré teda deklaruje vládna koalícia a najmä teda strana SNS, išlo dosiahnuť podstatne hladšie, kultivovanejšími prostriedkami, tak aby nevy, nevyvolávali až takú veľkú odozvu verejnosti, aby nevolávali takú veľkú odozvu zahraničí. Ktoré zámery máte na mysli? hovoriť o zámeroch SMS. Napríklad lepšia kontrola financovania. To vždy, keď sa rozprávame o verejnoprávnych inštitúciách, keď sa rozprávame o akýchkoľvek inštitúciách, ktoré sú financované z verejných zdrojov, tak toto je téma. Je určite téma, ako kontrolovať toky financií. To, to je úplne v poriadku. Takisto je úplne v poriadku, ak sa rozprávame o tom, že či RTVS a jej zamestnanci, jej pracovníci môžu robiť a vykonávať tú svoju profesiu ešte lepšie, ešte, ešte byť ešte možno dôslednejší, byť možno kritickejší. Či v RTVS je dostatok slobody alebo nie. To sú, to sú naozaj úplne normálne body, o ktorých môžeme diskutovať, ale nedá sa o nich diskutovať iba na základe nejakých emócií, dojmov, ak sa o takýchto témach diskutuje v zahraničí, v tom civilizovanom zahraničí, z ktorého si chceme brať príklad, napríklad aj v Českej republike, tak sa na to nezriedka naozaj pýtajú. Aj politici sa na to nezriedka pýtajú odborníkov. Dokonca samotná rada si prizýva odborníkov, ktorí sa majú vyjadriť k tomu, či tie podozrenia, či prípadne nejaké prípomienky sú na mieste alebo nie sú. A potom sa dá naozaj kultivovane rozprávať o tom, že čo všetko môžeme zmeniť a ako to môžeme zmeniť. A tie... Sme na Zmena katedry žurnalistiky najstaršej zo Slovenskej univerzity, univerzity Komenského. Boli ste vy kontaktovaní napríklad tvorcom návrhu zákona, aby ste dali nejaké pripomienky, aby ste mali a teda zo svojej profesie, venujte sa samotnému pojmu verejnoprávnosti, aby ste tomu čo si povedali? Nemám takúto vedomosť, že by naše pracovisko bolo v tejto veci akokoľvek akokoľvek kontaktované a že by sa nás niekto na niečo pýtal, čo je trochu zvláštne, pretože napríklad, ak si prečítate dôvodovú správu, tak tam sa uvádza, že vlastne tá nová právna úprava prichádza ako reakcia nielen na podnety z nejakej širokej verejnosti, nielen na podnety od nejakých politických predstaviteľov a na podnety predstaviteľov nejakej akademickej obce. Ja som bol účastný v viacerých konferencií, odborných vedeckých konferencií, kde sa preberala problematika verejnoprávnosti prípadne sa preberali problémy, ktoré súviseli možno aj s fungovaním verejnoprávnych médií u nás či v zahraničí ale nepostrehol som teda, že by sa nás konkrétne k tomuto niekto pýtal alebo chcel čokoľvek vedieť. Čo je zaujímavé, pretože inak za nami bežne chodia ľudia, prípadne nás kontaktu e-mailom a, a nielen z novinárskej praxe, zo širokej verejnosti, a chcú si vyjasniť niektoré otázky, my sme samozrejme ochotní aj v rámci našich konzultačných hodín, aj v rámci také nejaké našej spoločenskej zodpovednosti sa do takýchto debat zapájať. A sme teda vždy pripravení, a aj keď nás výzvu orgány verejnej moci, tak sme vždy pripravení poskytnúť akúkoľvek súčinnosť aj nad rámec nejakého zákona alebo akýchkoľvek predpisov. Ale v tomto prípade neviem o tom, že by sa niekto špecificky pýtal katedry žurnalistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Vy ste už povedali, že v tom bode, čo sa týka rady tej slovenskej televízie a rozhlasu, to by ste možnosti, Mali sme ten široko diskutovaný bod o, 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 možnom odvolaní generálneho riaditeľa bez akéhokoľvek dôvodu, o ktorom teda SNS hovorí, že to by malo ísť preč, ale zatiaľ to na papieri je, tak ako sme to povedali. A ďalšia vážna vec, teda a nami tá vec je tá programová rada novej inštitúcie, ktorá tiež tým kľúčom, akým spôsobom je navolená a akí ľudia tam sú, zasa to je o tom, že by tam mala byť vo väčšine ľudia vládnej väčšiny, politickí nominanti, s tým, že sú tam nejakí dvaja členovia z jedenáctich zástupcovia samotnej inštitúcie, čiže Slovenskej televízie a rozhlasu budúceho. A s tým, že takáto rada by mala mať dosah aj nad samotným programom, odpsahom vysielania. Ako hodnotíte toto? My zatiaľ nevieme, kto v tej rade bude sedieť. Áno, sú krajiny, kde možno... Nevieme, kto v nej bude sedieť, ale čo hovoríte na samotný kľúč? K tomu sa chcem práve dostať. Že na jednej strane možno existujú krajiny, kde podobné modely a nie podobné. Obdobné modely fungujú. Ja som počul, že navrhovatelia argumentovali napríklad talianskom a španielskom a podobne, ale keby ste sa pozreli na... Taliansko, tak tam tiež v rámci nejakej politickej kultúry sa rešpektuje, že dostatočne silný hlas sa necháva aj pre zástupcov opozície. Ale povedzte mi napríklad, nie pri programovej rade, ale pri tej samotnej rade, kde sa tam necháva takýto priestor, keď si jednoducho pozriete, že, že troch členov navrhne ministerka, v tomto momente ministerka kultúry, celkom minister kultúry, a ďalších štyroch potom Národná rada. Kde sa necháva takýto priestor, pri tej programovej rade. Tá programová rada bude mať opäť veľmi silné kompetencie, bude zasahovať do niečoho, čo sme doteraz zvykli nazývať redakčnou zodpovednosťou, ktorá súvisia aj s nejakou tvorivou slobodou, ktorú máte v redakcii. A teda, kde je garancia že tu bude mať aj tá politická opozícia nejaké, nejaké zastúpenie, nejaké férové zastúpenie. Nie je nejakého jednočlovečika, ktorý tam možno bude sedieť symbolicky, ale naozaj zastúpenie a, a, a kde máme vlastne istotu, pretože keď sa pozriete, tak aj tie kompetencie, zvlášť tej programovej rady sú v zákone, a v návrhu, návrhu zákona sú formulované pomerne vágne, kde máte istotu, že, že, tam naozaj budú sedieť odborníci, že ten hlas tých odborníkov sa bude brať dostatočne vážne a že to nebude len o tom, že, že niekto príde a bude presadzovať určitú politickú agendu. Toto nie je totiž to len problém toho, kto je dnes pri moci a kto je dnes v opozícii. Keď prichádzate s takouto zásadnou zmenou, tak jednoducho prinášate do toho doteraz celkom stabilného systému, systému nejaký prvok nestability. A toto môže v budúcnosti pokúšať mnohých iných, aby, aby, skúšali zase, ako kam až sa dá zájsť. samozrejme, same v sebe to nesie. Je tam, zakodovaná taká, je tam zakodovaný taký istý moment, že, že politická opozícia bude toto chcieť určite zmeniť, bude to napádať, bude to dlhodobo pripomínať až do najbližších volieb, bude slubovať, že čo s tým... A zase pripraví sa pôda pre, pre, pre ešte väčšiu nestabilitu aj v samotnej RTVS. Toto všetko sú veľmi vážne dôsledky a dopady, ktorým sa určite dalo vyhnúť a ja si myslím, že zodpovední politici by sa mali snažiť vyhýbať sa práve takýmto, takýmto momentom, ktoré vnášajú do toho systému viac chaosu a viac nestability, miesto toho, aby tam vnášali do tých vecí nejaký poriadok a nejaké usporiadanie, ktoré má potom potenciál aj pretrvať nejakú dlhšiu dobu, pretrvať viac než jedno volebné obdobie alebo dve volebné obdobie, hej, pokiaľ sa drží pri moci nejaká jedna garnitúra, ale, ale prekonať jednoducho aj nejaké dlhšie časové obdobie, pretože to je veľmi dôležité nie len ako z nejakého symbolického alebo akého pohľadu, ale to je veľmi dôležité aj pre tých samotných pracovníkov, tých tvorých pracovníkov v tom RTVS, aby vedeli, na čom sú, aby vedeli, že, že, aké pomery tam nezvládnu, aby tie pomery boli čo možno najslobodnejšie si povedzme pretože bez toho dnes sa naozaj, bez, bez určitej tvorivej slobody sa dnes žurnalistika veľmi ťažko robí. A keď ju okresávame, tak sa vraciame vlastne v čase náspäť. Takže toto si myslím, že, že, že sa dalo spraviť. Stále si myslím, že je nejaká šanca, že príde k stiahnutiu toho návrhu, alebo ak nepríde k stiahnutiu, tak jeho výraznému prekopaniu. Ale, ale som trošičku naozaj znepokojený už z toho. A nie som sám znepokojený, nakoniec rovnako znepokojení sú aj naši zahraniční partneri mnohí, že, že takýto návrh uzrel svetlo sveta. Mne stále tak niekde v zadnom mozgu znie to, že urobíme z RTV sporiadok. Či premiér, či predseda SNS. Viem teda, že vy zo svojej pozícii sa nechcete viedrať k politikom. Ani nechcem, aby ste komentovali ich výroky. Ale keď ste hovorili o tej tvorivej slobode v jednej verejnoprávnej inštitúcii, tak z toho mi vyplýva, alebo to aspoň keď tak doťahujem veci, že pri tvorbe tohto materiálu nebol vôbec, nemal nikto v pohľade to, že tam sú aj nejakí slobodne pracujúci novinári, novinári a tvoriví pracovníci, ktorí sú viazaní nejakou deontológiou svojej profesie, že sme zaviazaní veci overovať, aby boli verné pravde, aby boli vyvážené vidíte to podobným spôsobom, že už pri tvorbe z toho, akým spôsobom to je napísané, nakreslené, na architektované táto zmena verejnoprávnej inštitúcie, že tam vôbec nebol nejakým spôsobom v tej optike jeden tvorivý pracovník verejnoprávneho média, ktorý má vysielať pre verejnosť. Vidím to veľmi podobne. Je tam ďalší taký dôležitý moment, uvedome si, že to nie, tá tvorivá sloboda to nie je nejaká, nejaká, nejaká anarchia. To je predsa sloboda, ktorá sa ale zároveň spája aj s obrovskou zodpovednosťou. A tá zodpovednosť, ona zase tu nie je chápaná len nejak ako v nejakom abstraktnom význame. Každý z tých žurnalistov sa, sa zodpoveda niekomu v, tom hier, v tej, tej hierarchii riadenia. Tam sú ľudia, ktorí nesú naozaj celkom konkrétnu zodpovednosť. Plus samotné to správanie sa, to, tá, alebo správanie sa, samotný ten výkon tej profesie je okrem toho, že je limitovaný nejakými zákonnými normami, tak tu predsa máme aj nejaký etický kódex. Máme tu konkrétne na pôde RTVS, tu máme, máme štatút, ktorý všetci tvoriví pracovníci, spolupracovníci musia jednoducho dodržiavať. Čiže keď niekto vraví, že teraz prinášame poriadok, alebo ideme priniesť poriadok do RTVS... Tu sa hovorí o tom, že my s tou RTVS urobíme poriadok a ten je rozdiel. Áno, to je rozdiel, to je do zásadný rozdiel, ale neviem, čo v RTVS je objektívne vzaté v neporiadku. Tým nechcem tvrdiť, že tu neexistuje priestor na to, aby RTVS mohla tie svoje úlohy a to svoje poslanie plniť ešte lepšie, to rozhodne nie. Ale keď sa ideme rozprávať o tom, že ideme urobiť poriadky, no ono to znie veľmi ultimatívne a veľmi autoritatívne. Ja by som bol oveľa radšej, keby sme počuli, že ideme v tej RTVS niečo zlepšiť, ideme tam postupnými krokmi, naozaj priniesť možno do toho, do toho systému aj viacej financií, pretože my všetci si predstavujeme, a teraz hovorím my všetci ako široká verejnosť, si predstavujeme, ako by takéto médium malo fungovať. čo by... Každý má vlastnú predstavu, nevždy sa môže z objektívnych dôvodov tá... Tá, ten, ten výsledok sa môže stretávať s našimi predstavami napríklad aj preto, lebo, lebo jednoducho tá RTVS pracuje s nejakým finančným balíkom, ktorý, ktorý aj v porovnaní naozaj s tými partnermi v okolí napríklad s tou Českou republikou nie je veľký. Hej, čiže ja by som bol za to, že áno, poďme sa rozprávať o tom, ako robiť v RTVS prácu kvalitnejšie. Ak tam boli nejaké excesy, ja netvrdím, že sa nemohli vyskytnúť aj v spravodajstve, ale poďme ich analyzovať. A žiaľ, toto sa zatiaľ nestalo. A samozrejme, že na toto sa chceli pýtať aj novinári na tlačovej konferencii, ktorú vo štvrtok zvolala ministerka kultúry, kde sa teda novinári mali dozvedieť niečo viacej aj, aj, aj o motiváciách. Ale, ale aj tam sme sa nedozvedeli, že čo vlastne teda je, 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 v neporiadku vlastne z pohľadu tých predkladateľov, čo vlastne v neporiadku s tou RTVS. Nedozviete sa to ani z dôvodovej správy, a opäť len nejaké vágne formulácie. Ja by som očakával, že tak ako napríklad v prípade tej českej televízie, ak vystanú nejaké problémy, tak ako napríklad boli problémy a Česká televízia, keď informovala, myslím, že to bolo o agroferte pána Babiša, tak tam sa viedla naozaj ako odborná diskusia, ona samozrejme potom nabrala aj nejaké politické rozmery, čiastočne ako dokázala zasiahnuť aj, aj, aj verejnosť, ktorá tiež k tomu mala čo povedať určite, ale to sa nedialo spôsobom, že, že len vágne povieme, že tu sa nedáva šanca iným protichodným názorom, alebo, alebo to sa nedá spraviť spôsobom, že tu sa povie, že, že jednoducho RTV za pracovníci, a tá spravodajstvo RTV je napojená na nejakú politickú stranu. To sú strašne silné tvrdenia, ktoré v prvom rade ako teda by bolo dobre ich dokázať. Pretože pokiaľ ich nedokážete, pokiaľ jednoducho nepreukážete tak naozaj, tak vlastne o čo ide? Ide len o to, že sú to obvinenia, obyčajné obvinenia, vyslovené a nedok... A potom, keď naozaj ako by sme prišli na to, že sa udiali nejaké excesy, udiali sa samozrejme v minulosti, ale na to tu predsa len potom ešte regulátora. Máme tu radu pre mediálne služby. Tak sa pýtajme, či iba na dostatočnými kompetenciami na to, aby mohla nejaké prípadné excesy riešiť. Hej? A jednoducho, aby aj bola zjedaná náprava. Áno, my sa môžeme rozprávať aj o tom, či na ak odídeme od toho spravodajstva publicistiky, tak sa môžeme rozprávať aj o tom, či napríklad na televízne obrazovky patrí taký formát, ako bola, ako bola napríklad tá nešťastná očkovacia lotéria, ktorá zase ako mnohých divákov odtrhla vlastne od RTVS a, a istým spôsobom dokonca možno diskreditovala RTVS v očiach časti publika. Hej? My sa o tomto môžeme úplne normálne zhovárať na tej našej akademickej pôde. A to môžeme rozobrať z jednej strany, z druhej. Samozrejme politici tak tí musia ako na to reagovať iným spôsobom než my. Môže sa o tom rozprávať verejnosť, ale treba v prvom rade, aby tu existoval nejaký dialog. A ten tu zatiaľ absentuje, tu jednoducho niekto prišiel, povedal, že ide teda urobiť poriadky ze, z RTVS a, a, a prišiel s návrhom zákona, teda ktorý je povedzme, že, že minimálne diskutabilný. Čiže aj keď sme hovorili o tej programovej rade, vy by ste boli tiež za to, aby napríklad predkladateľ tento návrh stiahol a keď ste hovorili teda, že keď tak urobiť a pomôcť RTV napríklad zmenou financovania, hej? Chcem sa spýtať, ten moment, rok 2023, júl, keď skončili koncesie a v podstate koncesie bol model, akým spôsobom si jednu verejnú právnu inštitúciu platili občania, verejnosť. Ďalší problém bol to, že tie koncesie sa nejakým spôsobom roky nevalorizovali, tých peňazí bolo málo, ale predsa len môžeme povedať, že je lepší model financovať verejnoprávnu inštitúciu cez koncesionárov, cez tých, ktorí si ju platia, cez tých, ktorí si ju objednávajú ako cez nejakú štátnou linkou, cez ministerstvo, cez štátny rozpočet? Ono je to veľmi komplexná téma. A na jednej strane Tie koncertné poplatky v tom našom prostredí sa stali skoro až takým politickým fetišom. Jedni boli na nich naviazaní, že áno, treba ich zachovať, iní teda tvrdili, že nie, poďme ich zrušiť a nakoniec aj zrušili. A ja rozumiem argumentácii jednej a druhej strany. A ja koncertné poplatky netvrdím, že je to jediný spôsob, ale to je najlepší spôsob. V každom prípade je, je to jeden zo spôsobov, ako financovať tie verejnoprávne médiá a zároveň... Je to, je, vzniká tu priestor ako ľuďom vysvetľovať, že za čo to vlastne platíte. Lebo tu jednoducho v tom verejnom diskurze nielen v tom politickom, ale v tom verejnom diskurze sa opakovalo že, že, že prečo mám vlastne platiť za niečo, čo nesleduje mňa nejaká RTVS nezaujíma, ja ju nepotrebujem ja už vôbec nepozerám televízu a podobne počuli ste to určite aj vy a veľakrát no tu bola práve priestor na to, aby ste vysvetlovali, že, nemyslím vy, ale myslím teda, aby vysvetlovali aj politici a možno aj samotná RTVS, že, že vy si neplatíte len za to, že, že či sledujete alebo nesledujete, ale platíte vlastne, zberáte sa na to aby sme tu mali nejakú inštitúciu, ktorá nám ponúka a poskytuje služby, ktoré nikdy nebudú iné subjekty schopné suplovať. V takomto rozsahu určite nie, pretože to, čo verejnoprávna televízia robí, to nie je len nejaké spravodajstvo, a publicistika, to nie je len nejaký športový prenos a to nie je len nejaký zábavný program na, na pondelkový, útorkový večer, prípadne občas nejaký film. Zoberme si, že to je spravodajstvo v jazyku národnostných menšín, to je regionálne spravodajstvo. To je, náboženské vysielanie, množstvo ďalších programov, ktoré sotva bude niekedy, ako niekto iný by bol schopný ich vôbec suplovať. Čiže, čiže na toto sme sa vlastne zberali tými koncentráckými poplatkami. Nebolo to ľuďom vysvetlené. A to je trošku škoda. Možno by potom verejnosť viac rozumela, že na čo sme ich vlastne platili, ale zároveň na čo tú televíziu tu a rozhlas, pardon, o na čo tu ten verejnoprávny rozhlas a verejnoprávnu televíziu, verejnoprávnu televíziu máme. Toto sa neudialo. Samozrejme, ten model, ktorý sa zvolil, on bol vyargumentovaný predkladateľmi, že preto, aby vlastne nemusel chodiť generálny riaditeľ viacej pýtať peniaze niekde za nejaké ministerstvo a, a preto to naviažeme vlastne to financovanie na, na nejaký podiel z HDP a podobne. Netvrdím, že to neboli validné argumenty, ale tvrdím, že sa na tú situáciu dalo pozerať aj z druhej strany. Jednoducho vybrali sme si, ale politici za nás vybrali nejaký, nejaký model financovania, ten tu teraz máme. Je to len taká poznámka, že ten podiel na HDP, alebo tak, ako to bolo, to financovanie 0,17, jedným rozhodnutím konkrétnych politikov sa znížil na 0,12 a RTVS dostala mínus 50 miliónov, čo je pre jednu takúto inštitúciu veľký, veľký peniaz. A tak teda, ak sa deklarovala, že nebude musieť jeden generálny riaditeľ chodiť za politikmi a prosiť, tak vidíme, že jedným rozhodnutím jedného politika alebo teda skupiny politikov sa stalo to, že prišlo o mínus 50 miliónov v prípade koncesí, čo si také by to nebolo, aj keby boli napríklad vyššie, to je čo by bolo keby, samozrejme, ale ten model koncesí, keď si médium platia občania a keď je potom koncesi, keď je potom jedno médium naviazené na štátny rozpočet, ktorý organizujú politici. Predsa len je to tam už v tom zárodku, že dostaneš ak. Zase, keby som sa chcel zahrať na takého nejakého advokáta diaboli, tak poviem, že ale vy aj tak predsa musíte chodiť za tými politikmi a prosiť ich, že aby raz za čas valorizovali tú, tú, tú poplatkov. A ak sa nepletiem, tak v 2020 -tom z toho celkového rozpočtu nejakých asi 140 či koľko to bolo miliónov, tak koncesionárske poplatky tvorili, ak sa nemýlim, zhruba polovicu. A bolo to málo, a bolo to dlhodobo málo. Dnes máme českú televíziu, kde sú koncesionárske poplatky podstatne vyššie, tvoria podstatne väčší balík financí, ale zároveň aj teda podstatne väčšie percento z toho rozpočtu. Len pre kontext, Česká televízia má 10 miliónov obyvateľov, Slovensko má 5 miliónov, čiže aj tých koncesionárov je podstatne viac. V poriadku, ale to, o čom hovorím, že tie samotné poplatky koncesionárske sú tam vyššie a rozpráva sa naozaj teraz úplne nahlas, že ich opäť treba zvýšiť, pretože treba brať do úvahy infláciu a, a, a ďalšie ukazovatele a na to jednoducho, aby sa zvýšili, tak na to tiež potrebujete teda politickú voľu, takže vždy vždy tu ten moment bude, ale áno, viem, čo ste chceli povedať a ja s tým súhlasím. A nie len politickú voľu, ale v podstate to chce aj kultúru nejakým spôsobom jedného národa, ktorý, bude, je to tak, že za kultúru sa platí, ak niečo má hodnotu, to nie je lacné, ale to ľudia musia aj vnímať takýmto spôsobom a sú ochotní za kvalitu si priplatiť. Čiže hovorím, že to potrebuje aj takéto to prostredie toho, že ľudia to takýmto spôsobom vnímajú. Presne ako vravíte. To, to, je dôležité, aby vedeli, na čo tu jednoducho tú verejnoprávnu televíziu a rozhlas my máme. Jednoducho toto je, to je úplne ten najkľúčovejší predpoklad, aby vedeli, že, že, že čo všetko nám jednoducho prináša. A existencia a pôsobenie takéto inštitúcie a aby to dokázali potom aj oceniť. A my samozrejme sa môžeme dnes hovoriť o tom, čo bude o 100 rokov alebo o 200 rokov, ale predstavte si, že vlastne tá služba, ktorú RTVS poskytuje, tak ju poskytuje naozaj budúcim generáciám, pretože vytvára obrovský archív a naozaj tvorí dokumenty doby. To sú veci, ktoré možno dnes nedokážeme ani len doceniť. Ale mali by sme uvažovať aj o nich. Hovoríme tu o jedinečnosti jednej RTVS. Uvidíme, teda, či s nej bude aj to star. A toto súvisia aj s tým, čo ste povedali, že keď teda bolo niečo na a čo sa mohlo vylepšovať, tak to bol ten model financovania jednej RTVS. Tu sa chcem spýtať, v úvode som to naznačil. Má jedna verejnoprávna inštitúcia prioritne zarábať? To je veľmi taká ošemetná otázka. Ona by mala byť schopná na seba čiastočne zarobiť, ale my nikdy predsa nemôžeme od nej chcieť, aby generovala nejaké zisky. To predsa, na to tu máme duálny systém, kde fungujú na tom mediálnom trhu komerční vysielatelia, ktorí naozaj tí sú tu na to, aby, aby robili to, čo, čo jednoducho je, je, je zárobkové a to, čo dokáže ako pritiahnuť nejakého špecifického diváka Áno, nešpecifického diváka, ale práve takého nešpecifického diváka, čo najširšie publikov, aby dokázali pritiahnuť. Aby to potom dokázali nejakým spôsobom aj, aj finančne zhodnotiť. Hej, to, že, že dokážu vysielať niečo, čo je dostatočne atraktívne, dosahujú pritom nejaké čísla. Ja tu teraz nebudem používať moc nejaké odborné výrazy, ale teda dosahujú nejakú sledovanosť, nejaký podiel a dokážu predávať nejaký reklamný čas a na tom jednoducho za to nechajme im, hej? Ale máme tu samozrejme, popri tom aj toho vernoprávneho vysielateľa, netvrdím, že by nemal byť schopný čiastočne na, na seba zarobiť. Určite mal. Nemala by to byť celkom isto s tým súhlasím, že by to nemala byť nejaká, čierna diera, v ktorej sa budú strácať peniaze. Preto hovorím, že áno, je úplne legitimná debata, dávam v tomto zapravdu a dokonca aj navrhovateľom zákona, že musíme sa rozprávať aj o tom, ako dozerať na to, aby, tá, aby tie finančné toky boli čo najtransparentnejšie, aby prostriedky, ktoré prúdia do tej RTVS a do budúcnosti budú prúdiť do nejaké nástupníckej organizácie, tak aby boli čo najhospodárnejšie využívané. To, s týmto vôbec by som nepolemizoval, ale teda, či má zarábať, tak má byť schopná na seba čiastočne zarobiť, ale nepredpokladám, že, že by sme niekedy vôbec v tomto našom prostredí ulietávali až do sfér, že má na seba zarobiť úplne nejako, kompletne ako, a dokonca dosahovať nejaké zisky. To, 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 je, to je iný koncept má Slovensko v tom stave, v akom sme, na jednu verejnoprávnu inštitúciu, ktorá by bola hrdá, ktorá by bola nezávislá a mohla robiť také jedinečné projekty, ako o sme hovorili, v čom je Teraz sa pýtate, či na to Slovensko má ekonomicky, alebo, alebo, ako, či na to má? No tak po každej stránke hovorili sme teda, či sme vyspeli natoľko mentálne, že si dokážeme zaplatiť jednu váženú inštitúciu, či sme ochotní do toho prispieť, či uh, jednoducho sme otvorení mať a rešpektovať jednu nezávislú inštitúciu. A to sa pýtam vyslovne ako nás Slovákov. No ekonomicky určite na to máme. A teraz ako, či na to máme mentálne, a viete, od roku 1991, teda to už je 33 rokov, tu máme verejnoprávnu televíziu a verejnoprávny rozhlas. A aj teraz sa ukazuje, že nie len politici, ale aj verejnosť nie celkom rozumie tomu, čo tá verejnoprávnosť vlastne je a čo nám prináša. Takže myslím si, že postupne musíme k tomu dospievať a preto si myslím, že je veľmi dôležitá aj tá súčasná debata. V nej je pochopiteľne veľmi veľa emócií. Tie emócie byčujú politici na jednej strane, na druhej strane. A nakoniec ten výsledok, a možno to bude znieť kacírsky a, a on v konečnom dôsledku nemusí byť až taký tragický, ako, ako dnes niektorí predikujú. Ale minimálne teda by sme sa mali o to pokúsiť, aby nebol tragický. Hej, my teraz hovorím nielen v nejakej akademickej pôde, ale vôbec ako občianská spoločnosť, ako, ako široká verejnosť by sme mali to pokúsiť. A tu vlastne ukazujeme, že či na to máme. Tu ukazujeme, či máme na to, aby sme takúto inštitúciu jednoducho tu na Slovensku dokázali, dokázali rešpektovať. No doteraz sa nám to nevždy darilo. Zoberme si, že aj v období mečiarizmu tu boli veľmi silné tendencie zneužívať Uh, verejnoprávny rozhlas, verejnoprávnu televíziu, čo sa vlastne potom odzrkalo na tom, ako, stratilo, ako stratili kredibilitu, uh, akým spôsobom nie, že nedokázali pritiahnuť diváka alebo poslucháča, oni ho odpudzovali. A trvalo roky, kým naozaj STV aj, aj slovenský rozhlas, tomuto to trvalo trošku kratšie, ale STV, kým znovu získala svojho diváka a kým získala aj to spravodajstvo, publicistika publici kredibilitu. Ale teraz ako ten zápas sa neskončil niekde v nejakom 98. zoberte si, ako mnohí iní politici zmýšľali o verejnoprávnych médiách, ako sa k ním správali a tu naozaj majú maslo na uši, za ušami. Pardon. Maslo na hlave sa hovorí správne. Na hlave sa hovorí správne. A ospravedlňujem sa, tu, tu naozaj majú to maslo na hlave predstavitelia každej z tých hlavných garnitúr. Naozaj, naprieč politickým spektrom nájdete, nájdete politikov, ktorí, ktorí ukazovali, že, že vlastne pre nich to verejnoprávne médium by malo byť takou nejakou hlasnou trúbou, že vlastne verejnoprávne médium ani netreba, že, že skôr to štátne snažili sa rôznymi pofidernými spôsobmi často získať nejaký, nejaký vplyv. A napríklad aj o tomto veľmi jasne vypoveda aj tá skutočnosť, že nám sa nepodarilo nikdy ani v tých dobrých rokoch, pre médiá dobrých rokoch sa nám nepodarilo napríklad poriadne odpolitizovať voľbu generálneho riaditeľa. Ten sa doteraz volil v pléne Národnej rady. Hearingy sa uskutočňovali, vypočutia sa uskutočňovali pred príslušným výborom, ale volila ho Národná rada. Na to, aby ste boli zvolení za generálneho riaditeľa, ste potrebovali získať jednoducho nadpolovičnú podporu. Potreba získať podporu nejakej politickej väčšiny. Čiže toto ukazuje, že, že, že ako pomaly a, a, postupne vlastne dospievame. Ten proces sa, sa určite neskončil v momente, kedy sme si napísali, že v 2001. máme verejnoprávne médium, alebo napríklad v 2010. keď sme uh, tu na Slovensku schválovali, to bol ten zákon 532, a o RTV hej, a spojili sme, teda zlúčili sme rozlaza a televízu a znovu napísali, že máme verejnoprávne médium a teda nám bude... Nie, to, to, to je stále to kontinuálny proces, keď sa ma pýtate teda, že či na to máme, ekonomicky áno, či aj nejako inak mentálne a politicky to sa práve teraz ukazuje. A je teda v aktuálnej situácii, keď sa kvôli RTV schádzajú aj námestia, keď kvôli RTVS je tu bezprecedentná podpora napríklad samotných zamestnancov, ja som tam bol 12 rokov, ale taká tá podpora pre alebo ten odpor voči tomu politickej hrozbe, taká tam nikdy nebola, keď sa dalo dokopy tisíc ľudí. Čiže z tohto pohľadu vidíte aj nádej, že tá verejnoprávnosť na Slovensku svíta aj na lepšie časy? Určite, že tu vidím nádej, ale zase treba to chápať v určitom kontexte. Je to určite aj odozva na to, že nie tak dávno predseda Danko, predseda strany SNS, ktorá má pod palcom, pod palcom ministerstvo kultúry, bol ten, ktorý, ktorý vlastne rozprával príbehy o tom, ako bývalý generálny riaditeľ si od neho musel pýtať. Ráno nahlas, ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk to, čo sa teraz deje, je, že zrazu niekto, kto bude vybavený dostatočne veľkou politickou mocou, bude môcť tomu riaditeľovi najprv pohroziť tým, že pozri sa, závisíš na mojej politickej vôli a prípadne ako tú politickú moc potom aj využiť na to, alebo skoro až zneužiť na to, aby, aby toho človeka, ktorý si tam tú prácu robí možno nie podľa predstav nejakých mocenských špičiek, tak aby ho, aby ho jednoducho poviem to expresívne, popravil. Nemal by ich vlastniť štát, no ani súkromník. Ich majiteľom či vlastníkom by mala byť verejnosť. Áno, reč o verejnoprávnych médiách, ktoré sa v týchto dňoch opäť dostali do pozornosti, lebo po nich opäť poškolujú a teraz veľmi intenzívne tí, čo by nemali politici a hneď spôsobom, ktorý vyvoláva znepokojenie nielen doma, ale aj za Zákonom, ktorý jednu inštitúciu ruší, aby druhu založil. Zrušuje tak riaditeľa pôvodnej, aby mohli mať novej. V tej novej budú rady, do ktorých sa už zo zákona nedostanú takí, ktorých by tam nezvolila vládna väčšina. Naviac chcú mať zo zákona dosah aj na obsah. Ak však hovoríme o verejnoprávnosti, o čom vlastne hovoríme? Ako si ju predstaviť, či ako ju rozpoznať? Kto si vlastne môže robiť nároky na jedno verejnoprávne médium? A aké je jeho poslanie? informovať, formovať či aj zarábať. Otázky, na ktoré sa pozrieme s Adamom Solgom z katedry žurnalistiky Bratislavskej univerzity Komenského. Je streda, 20. marec, počúvate podkaz Ráno na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ešte raz teda verejnoprávnosť a jej podoby a Adam Solga z katedry žurnalistiky Univerzity Komenského v Bratislave. Vítejte v ráno na hlas. Dobré ráno, Prajem. Poďme teda rovno k tej verejnoprávnosti. Predsa len je to teraz téma dní, keď sa má transformovať RTVS na akúsi star Slovenska. Čiže keď chceme hovoriť o verejnoprávnosti, ktorá je zo zákona privienku týchto inštitúcií, či tej zanikajúcej, či tej, ktorá má vzniknúť. Majú to byť verejnoprávne inštitúcie s cieľom verejnej služby. Dôležitejšie, než zhovárať sa o tom, či pôjde o médium, verejnoprávne alebo médium štátne je zhovárať sa práve o tej časti, ktorú tvorí ten, ten obsah. A to je tá, práve tá služba verejnosti. Pretože verejnoprávnosť, často si ju zamieňame v tom bežnom jazyku a často si neuvedomujeme, aký je rozdiel medzi verejnoprávnymi médiami a štátnymi médiami, ale tá verejnoprávnosť sama o sebe predstavuje v podstate len takú tú organizačnoprávnu formu, ktorú to médium dostáva pri svojom vzniku. Avšak podstatná je práve tá služba, tá obsahová časť, obsahová stránka a tu už potom samozrejme máme na ňu nejaké nároky. A tu už verejnosť právom očakáva, že bude dosahovať určité parametre. Keď sa môžeme hrať alebo nejakým spôsobom aj vychádzať z toho samotného pojmu verejnoprávnosť, kto má na tú verejnoprávnu inštitúciu vlastné právo? Keď sme v úvode hovorili o tom, či štát či nejaký vlastník súkromný a došli sme k tomu teda, že na ňu môže mať a má mať právo práve verejnosť? Na to, aby takáto inštitúcia vôbec vznikla, je nevyhnutné, aby existovala určitá politická vôľa. Aby nejaké štátne orgány podnikli celkom konkrétne proky, kroky aby takéto médium, verejnoprávne médium, pretože o tých sa teraz rozprávame, vôbec mohlo vzniknúť. V momente, keď vznikne, a tak vzniká s určitým zámerom. Tým zámerom je naplňať presne definované ciele a úlohy, ktoré sú jednoducho tej inštitúcii dané do vienka. Tu je veľmi dôležité si ale uvedomiť, že kým tá štátna moc na začiatku vlastne vytvára všetky tie podmienky, pripravuje vlastne ten legislatívny základ, tak potom neskôr by už mala štátna moc zasahovať čo najmenej a skôr by sa mala strániť nejakých konkrétnejších zásahov, mala by vytvárať samozrejme také prostredie a také konkrétne podmienky, aby potom to verejnoprávne médium mohlo fungovať a slúžiť. No a komu má slúžiť? Pochopiteľne verejnosti. Hey, vy tu hovoríte už hneď o štátnej moci, ale ten zmysel toho, že v podstate je to regulátor, ktorý nastavuje nejaké pravidlá aj pre fungovanie takýchto inštitúcií. Ale chcem sa ešte vrátiť opäť na začiatok, naozaj k tej otázke verejnoprávnosti. Ak hovoríme o čom si verejnoprávne, teraz hovoríme o verejnoprávnom médiu, jedno zaniká, druhé má vzniknúť. Čo je obsahom tej verejnoprávnosti? Zostaneme ešte stále pri tom výraze, pojme, čo je verejnoprávne a čo verejnoprávne nie je. Teda bavíme sa skôr už teraz asi o službe verejnosti a tá služba verejnosti práve má spočívať... Čiže, čiže keď hovoríme o verejnoprávnosti, musíme do toho dávať vždy tú službu verejnosti, hej? Samotná verejnoprávnosť nám toho povie veľmi málo, pretože verejnoprávnosť znamená, že vlastne to médium je kreované na základe, alebo podklade nejakých noriem verejného práva. A jeho opozitom sú potom médiá súkromné, ktoré sú zase kreované na iných základoch. Hej? Ale nás práve zaujíma tá služba verejnosti, pretože aj štátne médiá môžu poskytovať dobrú a kvalitnú službu verejnosti v prípade, že sú dobre nastavené mechanizmy, podmienky a mechanizmy. A tu na Slovensku sme však v trochu inom kontexte. Ja vám do toho vstúpim, aby diskusia. Keď vy hovoríte o štátnych médiách, to už je čosi iné. To sú už médiá, ktoré sú, ktoré sú, vlastnené samotným štátom. Hej, v prípade verejnoprávnych médií nemôžeme hovoriť o tom, že ich majiteľom je štát. Aký je rozdiel medzi štátnym a verejnoprávnym? Toto je práve ten problém, ktorý, ktorý sa snažíme riešiť aj my ako teoretické. Keď človeku poviete u nás, že verejnoprávne médium a štátne médium tak príliš nerozlišuje. Keď mu vysvetľujete, že verejnoprávne médium je a, také médium, ktoré má slúžiť verejnosti a nie teda nejakej štátnej moci, a, tak zase medzi tým nebude úplne celkom rozlišovať. Dôležité, čo, čo, je to slúžiť verejnosti? To znie veľmi, pre, pre, bežného človeka, ktorý sa nezaujíma o tú mediálnu problematiku, to môže znieť veľmi abstraktne. Pre nás samozrejme preto dôležitejšia, dôležitejšia tá náplň, tá, tá, služba, ktorá jednoducho je vykonávaná, a v našich podmienkach, teda tá služba verejnosti, tu vykonajú verejnoprávne médiá. Boli sme po páde komunizmu prvou krajinou, ktorá